Aj ty robíš túto chybu pred Vianocami? Každý rok v decembri sa nám ozývajú firmy s týmito slovami. Chceme spraviť niečo pekné na Vianoce. A my si hovoríme, super, len trošku neskoro. A to je problém, pretože na sociálnych sieťach sa Vianoce neplánujú tak. Ak chceš, aby tvoje sociálne siete pred a počas sviatkov predávali, zaujali a nestratili sa v digitálnom šume, tu sú 3 veci, ktoré by si mal mať zvládnuté. Začni skôr ako ostatní. Tie najúspešnejšie kampane sa pripravujú ešte skôr, ako dopiješ svoje prvé perníkové latte. Nestačí byť vianočný. Každý dokáže pridať fotku z Irlandu. Len pár značiek však dokáže ukázať emóciu a príbeh, ktorý skutočne osloví. Spoj príbeh s akciou. Ak chceš, aby ľudia klikli, zdieľali alebo kúpili, musia presne vedieť, prečo by to mali urobiť práve teraz. Sociálne siete cez sviatky nie sú len o reklame. Sú o tom, ako sa dokážeš odlíšiť v záplave konkurencie. Prečítaj si náš nový blog Sociálne siete pred a počas Vianoc pre konkrétne tipy, trendy a aj checklist, ktorý ti pomôže zvládnuť sviatočný content s prehľadom. A ak si práve hovoríš, veď ešte mám čas, tak vec, že ten najlepší moment začať bol minulý týždeň a druhý najlepší je dnes.